Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť našu benchpress lavicu a povedať vám o nej to, čo je na nej jedinečné oproti konkurenčným produktom. Vo vývoji tejto lavice sme sa zameriavali hlavne na vaše problémy, ktorými boli trebárs to, že na iných laviciach vám odpadávajú plastové súčasti alebo gumové nožičky. My sme ich nahradili kovovými súčasťami, čiže už priamo vo výrobe nahrádzame plastové štuple kovovou zátkou, ktorú tam prizvárame. Takisto vlastne nožička je prizváraná ku konštrukcii lavice. Okrem toho polstrovanie je jedinečné tým, že v lavici je priskrutkované skrutkami s metrickým závitom a teda vnútri polstrovania sú integrované matice a pomocou skrutiek s metrickým závitom priskrutkované ku konštrukcii, vďaka čomu je naozaj polstrovanie veľmi pevne pripnuté ku konštrukcii a teda aj v prípade manipulácií tak, že čo robia ľudia najčastejšie, že ho chytia za polstrovanie, nie je problém, že by sa niekedy v budúcnosti vytrhlo alebo odtrhlo alebo pri akomkoľvek používaní jednoducho odpojilo od tej konštrukcie. V neposlednom rade polstrovanie je jedinečné tým, že ako látku na čalúnenie používame naozaj veľmi odolnú syntetickú koženku, ktorá má odderu odolnosť na úrovni 320 000 cyklov. Pre porovnanie jedná sa o látku alebo textíliu, ktorá sa môže používať v mestskej hromadnej doprave alebo v priestoroch, kde je naozaj veľmi intenzívne zaťaženie. V polstrovaní je použitá sendvičová konštrukcia, čiže 2 cm tvrdej peny, centimetr mäkšej, práve kvôli veľmi dobrej stabilite na lavici. Zároveň naša lavička má šírku 30 cm a teda spĺňa parametre Medzinárodnej powerliftingovej federácie. Okrem teda tohto parametra spĺňa aj výškový parameter 45 cm. A napriek tomu, že je trošku masívnejšia a ťažšia, kvôli jej nosnosti, ktorú dosahuje až okolo 1 tony, sme pripravili lavicu aj s použitím koliesok a madla pre jednoduchšiu manipuláciu, aby ste ju teda nemuseli nosiť, alebo aby aj nežnejšie pohlavie mohlo jednoducho manipulovať s touto lavičkou.